Takže vítam vás u mojho nového videa, dneska si zahrajeme pingvinov. Takže, nehrajem sama, hrajem spolu s Chili Paprikou. On natáča tiež na YouTube, teda svoj kanál. On bude taký ako keby oranžový triceratop. A ja budem takýto hnedý kiwi. A celom tejto hry je vlastne zhodiť iných tučňákov z tejto platformy, čo tu vidíte. Tu sa vám vyberajú mapy, toto je také niečo ako keby parkour. Takže toto je Chili Paprika a ja vlastne musím zhodiť nejakých náhodných tučňákov z tejto platformy. Podarilo sa nám práve zhodiť niekoho, akurát, že nám to nezapočítalo, takže započítalo to nejakému typkovi. Nice. A práve sme kydli, takže sme zase nevyhrali a ja idem skákať parkour. Ako ste si mohli všimnúť, naľavo na mojej obrazovke máte také ako keby malé ľadové kocky. Za tie kocky si môžete kúpiť nejaké skiny vaše, teda ktoré buď sa vám budú páčiť. A tie cubky sa dajú získať takto, proste, že keď preskáčete tak celý ten parkour, tak tuto na konci je taký, že rainbow skin. A ten rainbow skin, ešte k nemu, dostanete také tiež ice cubky, 20 ich dostanete. Potom na ďalšiu hru vám ukážem shop. Práve sme dešli typka preč, akože z tohoto pola. Na typko niečo vypisuje tento modrý predo mňa, takže odešneme preč. Alebo sa zhodím ja. Nádhera. Tak, dobre. Takže ako ste si mohli všimnúť, tu sú questy, za ktoré dostávate cubky. Tuto je skin shop, kde máte proste skiny a napríklad kúpite si tento, takýto egg, kliknete na ňo a vám proste random nejaký padne. Tuto máte prize hell, na ten kliknete, tu máte spiny, kde spinnete a tu vám môžu padnúť ice cubky. V lobíčku máte takúto gulu, po ktorej môžete chodiť, keď sa nudíte, alebo skákať tento parkour. Cieľom tejto hry je vlastne prežiť, keď vás typkovia zhadzujú. A keď prežijete, tak dostanete tak asi veľa ice cubiek, neviem, to som ešte nikdy nevyhrala. Konečne som sa naučila robiť na moje videá, že miniatúry. To je taká obrazovka, na ktorej vidíte, o čo sa v tomto videu bude jednať, takže cieľom je u mňa dosiahnuť 300 odoberateľov. Chýba nám posledných 11, takže prosím vás, dajte odber. Áno, dajte odber. Ešte, keď vám to nebude vadiť, tak pôjdem napísať asi Chili Paprike. Takže keď bude toto si vy nevšímajte. On ešte hraje, takže to je dobré. Fandíme mu, nie? Fandíme. A keď stlačíte toto Go AFK, tak ono vás to nedá do hry. A proste ste tu. Ale keď toto Go AFK nestlačíte, tak môžete ísť hrať, ako napríklad títo typkovia, ktorí tam nemajú do Go AFK.
tak ty ísť hrať nula. Takže toto... Ešte potrebujem, aby mi odpísal. Dobre, odpísal nám, takže chat. Vypnem, áno. Myslím, že som si to práve namierila na full, akurát, že týpek sa nám tam načkal. Takže nás zachránil vlastne. Musíme trošku napaliť do tohto modrého. Dobre, nepodarilo sa nám to. Toto je chili paprika, takže toho nebudeme sadzovať s ním. Sme tým. A do komentárov mi kľudne napíšte svoje niky v Robloxe. A ja si vás pridám a môžeme si spolu zahrať napríklad Rivals, týchto tučniakov, alebo hoci čo iné. Stačí napísať do komentára svoj nick a k tomu niku napíšte svoj hru, ktorú chcete so mnou zahrať si. A kľudne si s vami zahrajem. Pre 10 lajkov na tomto videu si môžem, alebo vám natočím ďalšiu hru, ako hrám týchto tučňakov. A dúfam, že do konca tu bude 300 odoberateľov. To je náš cieľ. Chýba mi ich veľmi málo. Chýba mi ich ako okolo 50. Keďže nemáme ešte 250, takže aj na to by ste mali klikať. Chýba nám 11 do 250 a potom ďalších 50 do 300. Takže vidíte, sme na konci. Dostanete 10 Ice Cubiek a Rainbow Skin. Keďže ja tento Rainbow Skin už mám, tak ho už nezískam. Nezabudnite zanechať na tomto videu like a odber, keď sa vám video bude páčiť. Určite nezabudnite zanechať like a odber aj na kanále Chili Paprika. Troška sa tu spolu hrajeme. Čekeno. Čakaj, asi niečo píše. Opýtame sa ho niečo. No, bylo je to prostě mega hard. Dáme teleport back. Oh, OK. Už bude na konci. Dobre, takže
Takže pre toto video bude na dneska koniec. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite tu zanechať like a odber a čau!